gloria in excelsis Deo. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus, ecclesiam tuam Domine benignos illustra, ut beatio annis apostoli tui et evangeliste, illuminata doctrinis, ad dona perveniat sempiterna, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, cor sede quesumus omnipotens Deus, ut nos unigeni tui nova per carnem nativitatis libere, quos sub peccati ugo vetusta servitus tener, per eudem Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientia. Čítanie z knihy múdrosti. Kto sa bojí Boha, bude konať, čo je dobré, a kto sa drží spravodlivosti, dosiahne ju. Vyjde mu v ústrety ako počestná matka a privinie ho k sebe ako manželka panenského veku. Nakrmi ho životodarným chlebom rozumnosti a vodou spasiteľnej múdrosti ho napojí. A spevne v ňom tak, že sa nezohne, pevne sa ho bude držať, takže nevyjde na posmech. A povýši ho v kruhu jeho blížnych, uprostred zhromaždenia otvorí mu ústa. I naplní ho duchom múdrosti a rozumnosti a odeje ho slávnym rúchom, zahrnie ho veselosťou a radosťou a večne slávne meno mu udelí za dedičstvo. Deodacius. Amen.
In illo tempore dixit Iesus Petro sequerere. Conversus Petrus vivit illum discipulo, quem diligebat Iesus sequente, qui et recubuit in cena super pectus eius et dixit, Domine quis est qui tradette. Hunc ergo convidicet Petrus dixit Iesus, Domine dic autem qui. Dicite Iesus, sic eum volo manere, donec veniam quidate. Tu me sequere. Exit ego servoiste inter fratres, quia discipulus ille non moritur. Et non dixite Iesus non moritur, sed sicum volo manere donec veniam quidate. Hic est discipulus ille, qui testimonium perhiberet Deis, et scripsit estimus quia verum est, testimonium eius. Poď za mnou. Peter sa obrátil a videl, že ide za nimi aj ten učeník, ktorého Ježiš miloval a ktorý mu pri poslednej večeri ležal pri hrudi a spýtal sa: Pane, kto ťa to zradí? Keď ho Peter zazrel, povedal Ježišovi: Pane, čo bude s týmto? Ježiš mu odpovedal: Keby som ho takto ponechal, kým sa nevrátim, čo ťa do toho? Ty poď za mnou. I rozšírila sa zväz medzi bratmi, že ten učeník nezomrie. No Ježiš mu nepovedal, že nezomrieš, ale len, keby som ho takto ponechal, kým sa nevrátim, čo ťa do toho? A to je ten učeník, ktorý svedčí o týchto veciach a toto napísal a vieme, že jeho svedectvo je pravdivé. Drahí bratia a sestry, v prvom rade vám ďakujem za dôveru, že tu môžem byť medzi vami v tomto milom kostole a spolu s vami prežívať sviatok milovaného učeníka, najmladšieho apoštola Jána. O ňom celé evanjelium hovorí ako o učeníkovi. Prečo nás takto zavádza? Prečo nepovie otvorene, že je apoštolom? Musíme pochopiť veľmi správne slova a hĺbku evanjelia, 4. evanjelia, ktorého autorom je milovaný učeník, apoštol, najmladší Kristov. V prvom rade pre nás je dôležitejšie v tomto jeho slovníku, ak si v prvom rade uvedomujeme, čo znamená byť učeníkom, aby sme potom pochopili, aká vznešená úloha je apoštola. A v dnešnom evanjeliu hovorí o ňom Pán, že tento učeník tu ostane, kým nepríde. Ako zaiste táto evanjeliová stať, ktorú som dneska prečítal, pravdepodobne nepochádza priamo z jeho pera. Skôr jeho učeníci sa snažia vysvetliť, kto ten milovaný učeník je. A preto niektoré veci sa snažia o ňom vyjasniť si. Že to neostane tu v tom význame, že až do druhého príchodu Pána bude žiť.
Dôvodom, prečo sa toto evanjelium pravdepodobne takto napísalo a dalo toto vysvetlenie, prečo milovaný učeník nedostane až do konca vekov, kým Pán nepríde súdiť živých i mŕtvych, je práve tá skutočnosť, že prvotná cirkev žila očakávaním Pánovho príchodu. Verila, že oni sa ešte dožijú toho, že Pán príde. A svätý Pavol apoštol píše v jednom liste, že my, ktorí žijeme, sa len premeníme a mŕtvi stanú z mŕtvych. A príde náš Pán. A to im dávalo úžasnú silu urobiť čo najviac preto, aby čo najviac vyvolených Pánovi sa mohlo priklúžiť k jeho zástupu. Dalo im to hnací motor. A predsa Pán neprichádza. No svätý Peter vysvetľuje vo svojom liste prečo. Kvôli vám, aby ste sa obrátili, aby čím viac vás nasledovalo Krista. A v dnešnom evanjeliu zase dostávame vysvetlenie, preto milovaný učeník nezostane do konca vekov žiť, lebo jeho úlohou nie je zostať do konca vekov vo význame fyzickom, ale vo význame v slovách, ktoré napísal ako milovaný učeník, ktorý bol blízko Pána, ako sme počuli v tomto evanjeliu, pri poslednej večeri ležal na hrudi. Teda bol úplne najbližšie jeho srdca. A toto znamená byť milovaným učeníkom, byť v Pánovej blízkosti. Byť v Pánovej blízkosti a úplne závisieť od Neho. Toto je to slovo mathetas, po grécky učeník. Učeník je ten, ktorý je pri Pánovi, ktorý hltá jeho slova, lebo sú pre neho životom. A tá láska, o ktorej aj on píše, a spoločenstvo potom, ktoré samotného zakladá, je založená práve na tejto istej filozofii, že on ako učeník je najbližšie k Pánovi, lebo ležal na jeho srdci. A preto, keď budeme tohto učeníka počúvať a budeme s tým v spoločenstve, tak potom tá Božia láska sa ďalej rozširuje a ďalej pôsobí v tomto spoločenstve. Nie, že by spoločenstvo kresťanov bolo nejaké dokonalé, nemali by svoje problémy. Mnohokrát je ten problém aj u niektorých, povedzme si to otvorenie, ktorí by chceli cirkev najradšej očistiť do všetkého, tak povedia, stredovekého nánosu a hovoria, že by sme sa mali vrátiť do ránokresťanskej cirkvi a tak pekne žiť ako oni. No, to je veľmi ideálna predstava týchto spoločenstiev. Kto sa troška začíta, keď mali tam problémy, tak radšej by povedal, že buďme radi, že my už máme tradíciu, že my už máme mnohé veci očistené a vyjasnené, lebo oni si to všetko museli odskákať. Takáto myšlienka práve na sviatok svätého Jána, milovaného učeníka, sa mi nepáči, keď sa cirkev nejak rozlišuje, že cirkev ránoveká, cirkev stredoveká, cirkev novoveká, ako keby to boli iné cirkvi. Ako keby som mohol povedať o konáre stromu, že je menej stromom ako jeho koreň. To je jeden krásny strom, ktorý z tých koreňov vyrastá a krásne sa rozširuje. Všetky krásne veci sa na ňom rozvíjajú a všetko suché z neho opadá. Toto sú dejiny cirkvi. A my práve aj tejto svätej omši sa dotýkame tých koreňov, tých tajomných koreňov, ktorého svedkom je svätý Ján, apoštol a evanjelista, ktorý je najprv učeníkom, najprv tam lipne na Pánovi, aby potom mohol byť apoštolom. A mnohí by chceli byť apoštolmi, išli by do sveta, obrátili by celý svet. Najradšej pomáhajú ľuďom v Afrike čo najďalej, ale to, že tu vedľa pri ňom ten druhý má problémy, že by ho mal konečne vypočuť, že by už konečne si ho mal všimnúť, tak to ho nezaujíma. On by chcel byť len apostolos. Apostolos znamená poslaný preč, ísť ďaleko. Ale apoštol sa stáva apoštolom vtedy, keď je najprv učeníkom. A koreň srdca tým učeníkom zostane. A práve na svätom Jánovi to vidíme úžasne, že otvoril svoje ústa v knihe múdrosti a celá cirkev ho počúvala, lebo cítila, že ten Pán je prítomný, že on akoby ostal na Pánovej hrudi, duchovne, úplne na neho napojený. A preto pre neho bola dôležitou situácia aj byť pod krížom. Preto mal také otvorené srdce a zveril mu Pán aj našu milovanú matku.
a on sa o ňu stará nielen v tom význame vonkajšom. Niektoré preklady, napríklad maďarský preklad je veľmi otrasný, čo sa týka Panny Márie pod krížom. Tam jeden z takých veľmi zľudoverých prekladov je to, že on ho prijal, Pannu Máriu, do svojho domu. Nie do domu ju prijal, ale prijal ju zo svojho dedičstva. Tam v grieštine je krásne slovo úzia, to znamená prijať úplne do svojej podstaty. Nie len navonok sa o ňu postará. A tým nám tento milovaný učeník ukazuje takú tvár kresťanstva, ktorá sa postupne vyvíjala a ktorú si musíme úctiť a mať voči nemu úctu. Tá múdrosť, ktorá z neho žiari a o ktorej potom hovorí aj ďalej tradícia, že naozaj dožil sa vysokého veku. Vieme, že on je autorom údajne aj knihy Apokalypsy, zjavenia, ktorú napísal na ostrove Patmos, kde bol vyhnaný pre Pánovo evanjelium a pre jeho slovo. Lebo podľa tradície ho chceli umúčiť. Najprv ho hodili do horúceho oleja, ale neuškodil mu. Potom mu dali vypiť jed, ale ani ten mu neuškodil. Tak ho potom vyhnali. Ale on sa údajne vrátil potom do Efezu a tam zostarol. A potom tie tradície o ňom hovorí, že už keď bol veľmi starúčky, nevládal chodiť, tak ho nosili do spoločenstva. A evanjelium si chceli ľudia vypočuť naživo. Ono písané evanjelium malo význam až vtedy, keď apoštoli neexistovali. Ale keď existovali, tak nevyužili by ste radšej jeho rozprávanie. Preto niektoré texty, alebo protestantské chápanie, lipnutie na textu nesedí. Lebo ústne ohlasovanie bolo skôr, ako sa to napísalo. Lebo oni žili, oni boli svedkami. My sme svedčíme, o ňom sme sa dotýkali. Prihádzali ho do spoločenstva. Samozrejme, chceli by sa čo najviac dozvedieť o Pánovi. Ale on už bol taký starý a senilný. Len jednu vetu opakoval údajne dookola. A tá bola tá, že drahí moji, milujte sa. Ale Otče, však toto si nám hovoril aj minulé, stále len toto hovorí. On hovorí, lebo toto som sa učil ako najdôležitejšie od Pána. A takto je, drahí moji bratia a sestry, keď človek prichádza ku koncu života, keď už nemá sílu, už nerozpráva, už nemá čas rozprávať dôležitosti a všelijaké veci, už rozpráva len tie najpodstatnejšie veci. A milovaný učeník hovorí o tom najpodstatnejšom, o láske, o ktorej vie on najviac, ktorý ležal na Pánovej hrudi. A ako jediný z apoštolov zomrel prirodzenou smrťou vo vysokom veku. Prosme teda o jeho príhovor, predovšetkým, aby sme dokázali byť v tejto láske vynaliezali. Aby sme sa nemilovali len tých, ktorí sú od nás na stohonov ďaleko, ale predovšetkým tým, čo sú nám blízko. Potom, keď chceme byť apoštolmi, nezabudnime ostať učeníkmi. Byť na Pánovej hrudi, byť pri jeho prítomnosti. A on nám potom povie, čo ako. On nás naučí otvoriť svoje ústa a hovoriť tú pravú múdrosť. Možno tú, ktorú človek nechce počuť, lebo si zapcháva pred ním uši, ale ktorá jediná dokáže spasiť naše duše. Preto prosme aj príhovor svätého Jána, ktorý dokázal všetkému škodlivému odolať, aby všetko to, čo nám chce škodiť, aby sme boli od toho uchránení. Či už vo význame fyzickom, alebo vo význame duchovnom. Preto sa dnes zvykli požehnávať aj vína, aby nápoj, o ktorý sa človek snaží, aby obesloval jeho srdce, slúžilo k niečomu dnešenejšiemu, aby mohlo slúžiť aj pre zdravie tela i duše. Poprosme teda svätého Jána, nech všetky naše oblasti nášho života, tak ako jeho, prechádzala tá jediná túžba ostať Pánovými učeníkmi, aby sme poslaní Pánom ako apoštoli dokázali jeho radosť a jeho múdrosť zaniesť tam, kde je tma, kde nachádza sa ten zlý svet, ako ho on sám nazýva, lebo tam potrebujú najviac to pravé svetlo, ktoré sa zjavilo v Betleheme. Amen. Amen. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.
Credo in unum Deum. Dominus vobiscum, et spiritu tuo, oremus.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Gratias adamus, Domino Deo nostro. Vere dignus et iustomes, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte, Pater omnipotens eterne Deus, quia per incarnati verbi mysterium, novamentis nostre oculis lux tuae, claritatis in polesi, ut dum visibiliter Deum cognoscibus, per hunc invisibilium amorem rapiamus, et ideo cum angelis et archangelis, cum tronis et dominationibus, cum omni militia celestis exercitus, hymnum glorieto et animus, sine dicente.
Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Domine nostrum dignus.
confiteor de omnipotenti, Beate Maria, sempre Virgini, Beate Michael Arcangelo, Beate Ioanna Battista, Sanctis Apostolis Petro et Paulum, omnes sanctis, et Pater, quia peccari nimis convitationem pervore opere, mea culpa, mea maxima culpa, Io precor Beata Maria, sempre Virginem, Beatum Michael Arcangelo, Beatum Ioanna Battista, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos, et Pater, ora et pro me, ad Dominum Deum nostrum. Miserat Deus omnipotens Deus, limitis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem, peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccatum mundi. Dominus Dominus, unite super meum, septantum de verbo, et sanabitur anima mea. Dominus unite super meum, septantum de verbo, et sanabitur anima mea. Dominus unite super meum, septantum de verbo, et sanabitur anima mea. Spasies
Dominus vobiscum. Oremus, refectitivo potuc per celesti de Deus noster, te supplices deprecamus, ut in cuius hoc commemoratione percepimus, eius muniamur et precibus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, presta quesumus omnipotens Deus, ut natus hodie salvator mundi, sicur divine nobis generationis est auto, ita et immortalitatis ipse largito, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.